Turnaj bol avizovaný akože najsilnejší turnaj histórie a čiste štatisticky asi to nie je celkom pravda. Turnaj dosiahol hodnotu 22. kategórie do tej 23. 2801 a viac tam chýbali asi 1-2 body. Ale ako skutočne v čase, keď sa robila tá listina účastníkov, tak na nej boli akože 10 najlepší hráči sveta. No pravda, oni musia mať tie zmluvy podpísané trochu skôr a medzičasom sa tá listina sa trošku presypala. Ratingy sa rátajú už každý mesiac. Čiže v podstate tam hrali tam z prvej desiatky, tam hrali u 8 a potom 11. a 12. hráč sveta, tuším. Alebo 12. a 13. Nie som si teraz veľmi istý. No. Z tých, čo ako do tej prvej desiatky aktuálne pribudli, je to predovšetkým Mamediarov, ktorému sa mimoriadne darilo v poslednom čase a dokonca vyliezol s ratingom na 2800. No ale ten sa tam teda nedostal a takisto sa tam nedostal ani Ding Liren, ktorý čínska jednotka, ktorý teda vyhral nedávno turnaj v Moskve a tiež je v prvej desiatke ako aktuálne. No, ale miesto nich, akože čo nie sú v prvej desiatke, tam boli Giri a Kariakin. Akože Giri, ktorý v prvej desiatke veľmi dlho bol a tiež teda aspoň v nejakom tom live ratingu už bol na hranici tých 2800 a Kariakin, čo je vlastne vyzývateľ majstra sveta. No, čiže bola tam špička, elita súčasného svetového šachu. A z výnikov týchto dvoch, toho Dinga a toho Šacha Mamediarova, tam vlastne nechýbal nikto teda. No. A no tak výsledky viete. No. Nakoniec vyhral Levon Aronian, vyhral s budovým náskokom dokonca. A hral výborne. Jako hral veľmi dobre, vyhral absolútne zaslúžene, v podstate nadviazal na úspech, ktorý dosiahol, myslím, niekedy v apríli, bol turnaj v Nemecku, v Karlsruhe, kde tiež dokonca vyhral s 1,5 bodovým náskokom, tam už to bol kratší turnaj, pravda, tam sa hralo len 7 kôl, hralo 8 ľudí a mal takú trochu zmiešanú zostavu, ako proste hrali tam dvaja Nemci, čo boli akože slabší šachisti, 650 ratingy a tak. Hrala majsterka sveta Hu Jifan, hral Najdič, čo je akože bývalý Nemec a teraz rodený Azerbajdžanec a tak. Ako. No ale ináč aj tam teda bola taká zostava. Aj tam bol Carlsen, aj tam bol Caruana, a Maxim Vašier, Lagraf. A Aronian po dvoch úvodných remízach vyhral 4 partie za sebou a už bol nedostihnutelný kolo pred koncom. Vlastne už mal 1,5 bodový náskok. Akože on mal teda plus 4. A ešte v poslednom kole skoro porazil Caruanu, čiže to by bola taká čerešnička na torte. Akože on bol vlastne akože víťaz turnaja a bol nespokojný po poslednom kole, pretože vypustil výhru s Caruanom. No. A tuto sa mu darilo tiež, teda vyhral prvú partiu až v štvrtom kole, ale tá skutočne stála za to, lebo porazil Carlsena. Potom porazil ešte, úplne prešiel, jak párny válec, prešiel Kramníka. A vyhral aj s Kariakinom takú partiu po takom nejasnom boji. Ako, no. No a jeho hlavným konkurentom bol Nakamura, ktorý teda odštartoval dobre. Ten teda vlastne vyhral v prvom kole hneď, porazil Giriho. Potom myslím, že ďalšiu výhru zaznamenal niekedy v štvrtom kole. Jakože Nakamura väčšiu alebo časť turnaja viedol aj sám. V štvrtom kole vidím, že tu vyhral, porazil Vašiera Lagráva a dostal sa na plus 2. Zatiaľ, čo teda v tom kole vlastne Aronian vyhral svoju prvú partiu s Carlsenom. No, potom chvíľku boli spolu na plus 2 a ten Levon sa odpútal vlastne až tou treťou výhrou. A tá tretia myslím, že bola práve s tým. Mám pocit, teraz neviem, či porazil skôr Kramníka alebo Kariakina, to nie som si až taký istý, ale možno to nie je až také strašne dôležité. Kariakina porazil v 7. kole a to už sa dostal na plus 3. No a v tej chvíli Nakamura teda ostal na plus 2 a Nakamura prehral v poslednom kole. Teda. Prehral s Caruanom, ktorý tak vlastne aspoň dosiahol 50%. Ak sa moc nemýlim, však ja sa pozriem sa na tú tabuľku, aby som vám ju aspoň zreprodukoval nejak inteligentne.
keď už som si nezobral tie správne okuliare, tak sa budem sa na to pozerať s takým podhľadom, až odhľadom. No naštartuj sa, poď, chlape. A to je taká otázka, že... Áno. No tak podľa tej aktuálnej formy by bol fakt zaujímavý zápas s tým Levonom. Jako ten, on má teraz 34 rokov, čiže už není akože mladý šialenec typu, ja neviem, Rapport a podobne. A to tam už najmladší sú tam vlastne, najmladší sú tam v podstate Giri a Caruana. Akože to sú chalani, čo sú mladší ako Kariakin a Carlsen, čo sú rovesníci a tak. No. Tak potom sú tam tí starší, zaslúžilejší, Krámnik, Anand, povedzme. A no tak teraz zrovna v tejto chvíli by to bolo zaujímavé. No len ten Levon, on v podstate tie turnaje kandidátov, čo hral, nezvládol veľmi dobre. No, ten, myslím, že to bol druhý turnaj kandidátov, čo sa hral, keď Anand sa prebojoval vlastne k druhému, keď Anand vlastne sa stal vyzývateľom. Už Carlsen bol majster sveta, už ho raz porazil. No tak tam chvíľku sa ťahali o to prvé miesto, akože Anand s Aronianom. Ale Aronian absolútne nezvládol vlastne tú druhú časť turnaja a nakoniec skočil, myslím, na minus jedna. A ako Kariakin sa mohol búšiť do prs, že on je vlastne náhradný vyzývateľ v tom čase. No a potom teda už v roku 2016 už aj sám vyhral turnaj kandidátov a zahral si teda ten zápas s Magnusom. A dôstojne, však to... No, samozrejme, Kramník má 40-ku, ako dve deti, toto, tamto. No, on samozrejme je stále ambiciózny, ale myslím, že on už tiež chápe, že už lepší nebude teda. A na to, aby sa... To je to trošku tak, jak s Topalovom. Oni sú tak nejak plus minus rovesníci. Ako, a ten Topalov tiež tak asi 2-3 roky dozadu sa dostal, hádam, ja neviem, na tretie miesto svetového rebríčka a tak sa mu darilo. Vyhral to Grand Prix, tú sériu turnajov, ktorý sa tiež kvalifikuje vlastne do kandidátov. No ale ten turnaj kandidátov v Lani hral katastrofálne. Tam bol vlastne na poslednom mieste jediný bez víťazstva. A v tých top turnajov sa mu nedarí teraz tomuto Palovovi. U Kramníka to tak nie je. Kramník občas teda samozrejme ako tá forma mu nejak tak kolíše. A on tak aj, ja som niekde som čítal, že teraz je to už tak, že vlastne no ideálne by bolo, že by hral turnaje a medzi turnajmi by mal stále sústredenia. Ako že by niekde vycestoval so sekundantmi a tam by sa zavreli a pustili by tie kompy a ako nalievajúca vodkou by sledovali, čo sa deje na monitore. Možná teda, no. Ale má rodinu, no. Tak, ako, tak to samozrejme nerobí. Tak ako keď dohrá turnaj, tak ide domov a samozrejme tak pracuje. Tiež má nejakých ľudí okolo seba, čo mu pomáhajú, ale už dneska je to tak, no. Nestretávajú sa fyzicky. Ja povedzme trénujem nejakých ľudí. No, naposledy, ani neviem, kedy naposledy bol u mňa niekto, možno práve ten Mišo Dolnák, lebo oni bývajú nedaleko v Rači, no tak ten asi pred 4 rokmi, tak asi rok alebo dva ku mne chodieval, povedzme tak 2-3 krát do mesiaca a nejaké 2-3 hodinky, ako sme, čo si som mu ukazoval, niečo sme analyzovali a tak. Ale odvtedy väčšinu ľudí, dokonca aj ľudia, čo sa nachádzajú v danej chvíli v Bratislave, tak ich trénujem online, cez Skype a cez nejaké tie iné proste tie technické veci, akože cez PlayChess a podobne. No. A takisto spolupracujú určite aj všetci vlastne. No. Majú ľudí, nie všetci s nimi cestujú, akože no, tak do New Yorku s Kariakinom išiel aj kuchár, aj masér, aj guča sekundantov. Ale ten Carlsen tam mal málo ľudí. Ako Carlsen tam boli možno jeden, dvaja ľudia, a možno tam boli nejakí ľudia od neho z rodiny a tak. A napríklad ten Hammer, čo ako v poslednom čase sa tak najviac hovorí, že mu pomáha, no tak ten tam podľa mňa nebol. Ako s tým sa bavil asi práve cez nejakú tú techniku. Ako no. No tak ja zase ono, tá robota toho sekundárta je namáhavá bez ohľadu na to, že či sa nachádzajú v jednej miestnosti, v jednom hoteli alebo nie, no tak ako to...
Zase je to komplikované aj bez toho. No ale tak povedzme, že človek nemá takéto... Ja neviem, ja keď sledujem partie online, tak ako necítim nejaké také napätie. No bol som, ale povedzme, jedna prednáška bola ešte dávnejšie, ak som bol s tým Davidom Navarom v tom Bíli, tak bolo to trošku iné, ako keď to človek sleduje naživo, povedzme. No. Ja som to sledoval okrem, hádam, jednej výnimky, keď som mal nejaké povinnosti a ostal som na hoteli, tak vtedy som to sledoval online, ale ináč som to sledoval naživo teda väčšinou. No, no a tuto, otvorím teda tú tabulku, nech hovorím zodpovedne. Kramník teda, nakoniec Kramník bol ten, čo sa pridal k tomu Nakamurovi. Nakamura spadol na plus 1, no a Kramník vyhral rýchlosťou blesku, vyhral s Gyrim v poslednom kole. No akože Gyri založil partiu tak ambiciózne, ale sa mu v podstate nepodarila a potom taký akože v pozícii ešte, kde bol rovný, dokonca mal pešiaka viacej, ale tak príšerne stále, akože asi ja neviem, možno ho napínalo na zvracanie, keď videl tú pozíciu, tak sa vzdal radšej proste, no ako katastrofa nejaký. Nevyvinuté všetko, král v centre a tak si povedal, že no toto a ešte urobí si zo mňa tú strelnicu, nebudem, nedoprajem mu to, no. Ak sa môžem opýtať, ten Wesley Sota mal samé remízy. Wesley... On podľa mňa by bol akože dosť nepríjemný pre toho Karlsenovi, ale on ťažko asi vyhrá ten turnaj kandidátu, lebo on má strašne veľa remíz. Dobre, tak to bolo samozrejme... Wesley je taký žolík, akože on je samozrejme veľmi je šikovný a silný šachista. Ako. Ale v podstate ten jeho vzlet na to druhé miesto rebríčka, čo už teraz ani aktuálne hádam, možná už je tretí dokonca, tak ten jeho vzlet bol výsledkom takej veľmi výrazne dlhej série bez porážky. On, hádam, skoro 70 partí neprehral na tej najvyššej úrovni, vyhral 2-3 turnaje za sebou a tak. Tak tiež sa tak musí sa trošku ešte udomácniť. No tak on ešte žiaden turnaj kandidátov nehral. Už povyhrával silné turnaje, samozrejme vyhral v tom Londýne, potom, ja neviem, vyhral Vajkanze, vlastne vyhral dokonca bod pred Carlsenom. Čiže ako už čo si má za sebou, no vyhrať turnaj kandidátov, to je iná káva. No, a tento Stavanger bol vlastne asi najsilnejší turnaj, ktorý hral. No. Ono je to tak, že boli aj o niečo silnejšie turnaj, čo mali vyše 2800 priemerný rating, ale to bolo s menším počtom účastníkov. Pozme to St. Louis, čo vyhral Caruana, takže odštartoval 7 výhier z prvých 7 kôl, tak tam bolo o niečo vyšší priemer. No ale tam bolo 6 ľudí a vtedy no rozdiel bol v tom oveľa vyšší rating, ako dnes mal Topalov, ktorý tam hral. A najmä Carlsen. Carlsen mal o 60 bodov vyšší rating. Mal 2870 či 80. A no tak toto urobilo vlastne, že tam hralo pár ľudí, tam hralo čo malo pod 2800, ale priemerný rating bol tesne nad 2800. V tom St. Louis 2014. No to myslím je zatiaľ akoby nominálne najsilnejší turnaj histórie. No ale však potom sa dajú sa vytvoriť také, že kde hrajú dokonca iba 4 a sa zoberú prví 4. Budú hrať každý s každým 4 partie a tak, no ale tak toto bol plnohodnotný turnaj, kde hralo teda naozaj 10 ľudí a dosiahlo to, tu nám mi to píše, 2797 priemerné elo. No tak nemám dôvod tomu neveriť, no. No a na tých 50% sa dostal v poslednom kole Caruana a Gyri tiež tak, že prehral vlastne. Prehral s tým Kramníkom, spadol. No a ostatní teda boli v mínuse. No to akože samozrejme neuveriteľné je to, že v podstate uzavreli tabulku majster sveta a jeho vyzývateľ. No a to ešte v predposlednom kole to bolo. Carlsen bol sám posledný a tým, že vyhral s tým Kariakinom, tým sa zachránil toho najhoršieho. Tým vlastne poslal toho Kariakina na -2 a ten bol nakoniec sám posledný, mal ako jediný mal 3,5 boda z 9. A -1 mal Vašier a aj vyšší Anand mali po -1 teda. Okrem Magnusa. No. Magnusovi sa nedarilo, no tak ako Magnus, ťažko povedať, no ten turnaj, čo som spomínal v tom Karlsruhe, tam tiež Magnus vlastne patril k tým, čo zaostali za tým Levonom a Aronianom od toho 1,5 boda. A mal +1, no. Tak ako vyhral jednu partiu, v jednej partii pretlačil slabšieho súpera, akože technicky.
ešte jednu, dve výhody nejaké vypustil a trošku ho postrašila Húži fan, s ktorou teda stál horšie, ale ona teda to zahrala tak, akože safety first. No čiže on není Magnus v nejakej skvelej forme. No však to je vidno aj na tom, že vlastne v priebehu toho turnaja, potom, jak on bol na tých minus 2, tak už začali také tie hlášky, že a teraz prehrá ešte jednu partiu a už nebude live jednotka svetová. To sa mohlo stať skutočne. Ako. No. On aj dosť riskantne založil tú partiu s tým Kariakinom. Tam mu išlo o to za každú cenu vyhrať. Podarilo sa mu tam vytvoriť takú nejakú pozíciu, ktorú nakoniec ten Kariakin nezvládol, ale objektívne riskoval dosť a asi aj stal horšie. Ale ja tak čo som potom, som si to tak pozeral, tak som ťúkal nezáväzne myškou a pozeral som, jak prebiehala tá partia, ale videl som, že obidvaja mali málo času. Nejako. No a tak tam pracovali nervy a on teda ten úplný záver partie nezvládol, ten Kariakin. To, čo sa mu darilo zvládať v tom zápase, v tom New Yorku, kde sa bránil ako lev, no tak túto sa mu to teda nepodarilo a ten ho rozstrelal ako v konci. No. No a Nakamura teda, tak Nakamura hral také pomerne bezpečné technické šachy. Akože Nakamura tie dve výhry, čo dosiahol, obidve boli, s Girim vyhral takú nejakú akože koncovku, kde dlho mal možno len nejakú nominálnu symbolickú výhodu, ale za normálnych okolností by asi skončila remízou. No ale tak pomýlil sa super, tak to využil to teda naplno a porazil ešte Vašiera. Ak sa nemýlim, teda nemýlim sa, to viem, ale čo to s ním vyhral? Aha, a to vyhral taktiež také nejaký taký originálny variant, nejaký si vybral v tej Sicílke. No a tak ho prehral, ho tiež tak pozične, akože nebol to nejaký húra útok na kráľa alebo niečo podobné, no. Tak nejaké z tých partí si pozrieme, teda samozrejme. Možno, keby ste sa chceli ešte niečo, aby som sa potom, akože k tomu, keby ste sa chceli ešte niečo opýtať, akože k tomu turnaju, k priebehu turnaja. Ja nie priamo k tomu turnaju, ale kedy sa bude hrať ten kandidátsky turnaj o majstra sveta? No budúci rok sa má hrať. Aj budúci rok. Čo viem, tak budúci rok. Akože bol vlastne v lani a má, cyklus je dvojročný, tak podľa všetkého budúci rok. No. Začiatkom, že? Aby mali dostatok času. No tak, no. Myslím, že áno. Asi by to malo byť tak, jak v lani to bolo, že niekedy na jar sa hraje turnaj kandidátov. Ale zatiaľ vlastne neviem, to ešte bude musieť byť, tento rok bude musieť byť nejaký ten svetový pohár, lebo z toho sa, to ten knockout, ten kirsanoidný knockout, kde z ktorého postupujú minimálne dvaja ľudia, alebo teda možno iba víťaz, ja neviem už aj, jak to vlastne je, lebo aj to sa menilo samozrejme. Tak nie, posledne postupili dvaja ľudia. Myslím, že aj Swidler, aj Kariakin hrali turnaj kandidátov 2016. No. A predtým neviem, či nehrali traja ľudia, že tam bol dokonca, myslím, že ten predchádzajúci svetový pohár sa dokonca hral zápas o tretie miesto, že porazení semifinalisti hrali medzi sebou, lebo vtedy bol kľúč taký, že traja ľudia postupujú. No potom to zmenili, ako už sa rozhodli, že nevymýšľať si podujatia navyše proste. No to v tom je FIDE veľmi dobrá, ako povymýšľať kopec turnajov, skasírovať za to prachy a potom to rozdať černochom, keď sú voľby raz za 4 roky. No. Už to tu hovorím asi 713 krát, predpokladám teda. No. No toto je také, to nie je rozhodnuté. No ale keďže teda ten zápas je ako usporadová tá agónia, akože to sú tí ruskí mafiáni, tak to nebude v Norsku, lebo Nóri neboli ochotní s nimi jednať, lebo oni sú netransparentní. Tak jasné, že sú netransparentní, oni chcú do vrecka. Ako. Tam je jeden taký, volá sa Ilia, ten chce do vrecka, Ilia má kamaráta Koliu, aj ten chce do vrecka, ako, no klasici proste. No. A chcú do vrecka, lebo ešte polovičným majiteľom Agonu je samozrejme Kirsan. Čo akože sa tvári, že sa tvária všetci, že to nie je možná tak, ale je to tak samozrejme. On to založil. To je taký ten outsourcing. Akože keď robíme to obstarávanie, tak to hodíme to na bráchu, brácha to hodí na nás a tak ďalej. No tak ako, nie že by FIDE usporiadala niečo, aj ťažko môže, lebo ten je na sankčnom zozname, ten mimozemšťan,
tak to robia nejakí iní, čo sú teda podobní ako on, ale aspoň nie sú otvorení kriminálnici. No a potom sa delia o to, čo z toho utrhnú. No a snažia sa samozrejme monopolizovať ten prenos ťahov, povedzme, ako zakazujú tým iným web stránkam, aby aktuálne ukazovali priebeh partie. No, prehrali asi 2-3 súdy a stále sa to snažia zakazovať a tak ďalej a tak ďalej. No a niektorí na nich kašľú teda a niektorí nechcú mať problémy, no tak to neukazujú. No. To by sa malo proti tomu FIDE postaviť, nie? Ale však to je práve, tam je konflikt záujmov, lebo FIDE je Iliužinov a Iliužinov má zároveň 50% podiel v tej agónii. O tom rozhoduje ruský výbor ako FIDE? No tak ťažko povedať, no tak ako ja, podľa mňa tam panuje absolútna zvôľa, akože. On kúpi voličov. No, akože keď sa rozhoduje, no dobre, keď je, oni sa o niečom bavia, ako, ale títo ľudia napríklad z toho Agonu, tí už mali však oni za to, že úsporadu, oni vlastne to úsporadujú, ale za to majú odvádzať nejaké peniaze FIDE. Tak tam už nejaké pol milióna dolárov tam kdesi mešká, aspoň naposledy, keď som o tom počul, takže meškalo. No, ale tak akože to je také, akože má platiť pol milióna, má platiť Agon, čo je Kirsan, má platiť FIDE, čo je tiež Kirsan. No tak ako, to je jak Babišové dotácie, asi na ten spôsob niečo proste, no. Tak to je celé je to smiešne, no. Tak Carlsen bude hrať štvrtý zápas o majstra sveta. To je jasné, pokiaľ nejak úplne nezmenia systém a nediskvalifikujú ho, ale bude hrať štvrtý zápas o majstra sveta, ani jediný nehral v Norsku. No tak to, mne sa zdá, že už by si to aj zaslúžil hrať v tom Norsku, teda však ako... Dobre, teraz bol turnaj v Norsku, ten sa mu nepodaril a v tom Stavangeri vlastne, myslím, vyhral len jeden jediný krát, neviem, či to nebolo náhodou v Lani, že sa mu podarilo, že ten turnaj naozaj vyhral, ale... Nie som si istý, no. Topalov to vyhral tiež raz, ale neviem, či to nebolo 2015. Ono bolo také, že v jednom tom Stavangeri už skončil na minus 2 dokonca, a to takým spôsobom, že z prvých 4 partí 3 prehral, potom sa nejak, potom teda dve partie vyhral a ešte v poslednom kole hral s Hammerom a veľmi sa chcel dostať na 50%. A to tak znásilňoval, že miesto toho skončil na minus 2 teda. Čiže to je akože, formálne je to ešte horší výsledok, ako mal teraz. No ale tak tam to bolo, také iné to bolo. Proste tam teda štartoval úplne fatálne. No. Tu vlastne tiež, no, ale po 3 remízach teda prehral prvú partiu, prehral s tým Aronianom, no a potom prehral s Kramnikom, no to si, no si tiež tak nejak veľmi nezahral, ako no. A vyjadroval sa Carlsen k svojim výkonom? Neviem, no tak ako iste není veľmi spokojný, no tak ako on trošku nejak zmenil imidž, samozrejme, nosí tie okuliare, nosí také nejaké rozcuchané háro, ale to vraj bolo len, to bola len náhoda. Tie nejaké posledné fotky, čo boli z toho, ani nie toho Norska, ale z toho Karlsruhe, povedzme, že to bol nejakom wellnesse, či čo. A neočesal sa. No tak dobre, to možno pochopiť, povedzme, alebo to asi naozaj nie je najpodstatnejšie. Trošku povedať, no, že možno si nejakú trošku motiváciu stratil, alebo čo. No, on hraje taký šach, že tam vlastne on sa snaží, on není taký dríč, povedzme, jak ten Vašier Lagraf alebo ten Caruana, ktorí hrajú tie najostrejšie teoretické varianty a to tam presýpajú dlhé hodiny asi s tými kompútrami. On samozrejme tiež akože pripravuje sa na partie, študuje teóriu a tak ďalej, pripravuje si nejaké veci s týmito ľuďmi, ale ja som to už spomínal viackrát, on sa práve snaží dosiahnuť také hrateľné pozície, kde ich prehrá tým, že lepším pochopením tých pozícií a tým, že je lepší šachista. A tým, aj spomínal som aj to, že u ňoho je nižšie to percento chýb ako u celej svetovej špičky. Že možno aj o 10%, povedzme. A to je už veľký rozdiel na tejto úrovni. No ale teraz to prestáva ako keby platiť, lebo vidíme Carlsena, ako prehráva partie, ako je omylný. Tiež je len človek. No. To ako nejaké 2-3 roky dozadu prekonal ten ratingový rekord, neviem, na koľko sa to maximálne dostalo, 882 mal, 2882, alebo také nejaké ELO mal, myslím.
No tak teraz má fakt asi o 50 bodov menej. Teraz má menej ako 820, tuším. Aktuálne v live ratingu a v reálnom ratingu má, myslím, nejakých tých... 832 mal. Tuto je Carlsen 832. Ešte stále je prvý, to áno, ale už skutočne v priebehu toho turnaja to bola otázka, že naozaj teda, že či keď by sa mu podarilo, tak možná by aj klesol z toho prvého miesta. No, tak tu na nemáme nedno, ja by som sa mohol pozrieť na tie live rating, ale nie je to až také podstatné. No, akože bude aj od 1. júla, bude prvý na ratingu. No ale ten náskok, ten sa teda predtým stenčil sa poriadne teda a navyše on teda ako vyhrával všetko za radom vlastne. No a tento rok v podstate v Vajku ho predbehol ten So, dokonca o celý bod. V tom Karlsruhe tiež, no Aroňan vyhral turnaj suverenne o 0,5 boda a skupina za ním proste mala po plus 1, neviem, už myslím, že to Caruana delil teda s Carlsenom. No, Vašier mal 50%. No a tuto ešte dokonca skončil v mínuse, čiže ako tento rok zatiaľ ešte čaká na nejaký taký presvedčivý výkon a niečo také, čo by sa blísol. A už aj ten So vyhral pekne turnaj, no a najmä teraz teda v najväčšej forme je asi podľa všetkého ten Levon, ktorému sa fakt darí. No. V tom Karlsruhe hral vynikajúco, tie partie, teda tie som už aj tak nejak hlbšie pozeral, niečo som poznámkoval, povedzme, do toho československého šachu, tak ako veľký dojem to na mňa spravilo, lebo teda tam aj takticky bol na výške, no s výnimkou možno tej poslednej partie s Caruanom, ale aj také nejaké strategické veci priniesol, ale pozrime si už aj čosi teda z toho turnaja. Pozrime si, ako porazil práve toho Carlsena.